Roma Spirit 2023. Kategória Osobnosť. Paulína Slepčíková, Košice. Inšpiratívny príbeh mladej ženy, matky a úspešnej vedkyne v oblasti organickej chémie si zaslúži pozornosť a rešpekt. Prešla dlhú cestu plnú prekážok, aby dnes svojimi odbornými skúsenosťami prispievala k zlepšovaniu kvality života a k pozitívnej prezentácii Slovenska. Už od malička som vedela, že budem robiť niečo také v laboratóriu alebo niečo také. Vždy ma to ťahalo. Na gymnáziu som absolvovala veľa takých olympiád, fyzikálnych, chemických a vedela som, že pôjdem robiť určite chémiu. Bol to môj taký sen. Splnený. V roku 2010 som začala študovať na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach na prírodovedeckej fakulte, odbor vedecká chémia. Mne sa narodil syn už na začiatku 2. ročníka a tam nebolo ani myslenie, že ukončím školu alebo niečo také. Pokračovala som z porodnice rovno do školy. Doslova. Mala som šťastie, že som bola prijatá ako vedecko-výskumný pracovník po PhD do skupiny pána profesora Pavla Miškovského, kde som spolu s mojimi spolupracovníkmi, kolegami, pracovala na vývoji senzorických čipov, na detekciu rôznych organických molekúl, ako sú pesticídy, polutanty, glyfosát alebo koronavírus. Naša spoločnosť robila veľmi prísny výber, lebo táto technológia kombinuje rôzne prístupy od nanotechnológií cez fotoniku, organickú chémiu, umelú inteligenciu. Takže to je niečo mimoriadne náročné a na to sme potrebovali získať tých najlepších ľudí. Tak sme urobili konkurs, no a Paulínu sme vybrali. Mala som možnosť pracovať na viacerých zahraničných projektoch. Taktiež som bola na rôznych zahraničných pracovných cestách. A z môjho hľadiska, z môjho pohľadu je asi najvýznamnejším projektom projekt OSN. Išlo tam vlastne o monitorovanie kvality vody po celom území Moldavska. Paulína je mimoriadne inteligentná, mimoriadne vzdelaná, má všetky vlastnosti na to, aby takúto špičkovú technológiu zvládla. A ja si myslím, že úrovňou svojho vzdelania, vedomosťami, ktoré má prístupom práci, nemá byť príkladom len pre rómsku komunitu, ale pre celú spoločnosť na Slovensku ako takú. Chceme byť dobrí aj pre svoje deti. Najprv bolo môjim snom byť motiváciou pre môjho syna. Ale teraz vidím, že môžem byť možno motiváciou aj pre ostatných. Roma Spirit 2023. Kategória Osobnosť. Andrej Ivanov, Bratislava. Výskumník a ekonóm sa už viac ako 20 ročia venuje presadzovaniu údajov, ktoré informujú politiky a dokážu merať pokrok. Mimoriadne je jeho úsilie, aby sa začlenenie Rómov viac zakladalo na dôkazoch a faktoch a menej na mýtoch a utópiách. Dáta sú súčasťou života. Život bez dát je čistá intuícia. Dáta bez života je to nejaká taká suchá kniha. Treba nejako spojiť spolu. Momentálne pracujem v Európskej agentúre pre základné práva a zaoberám sa zberom a analýzom dát o situácii Rómov v Európe, tiež aj na Slovensku. Predtým som robil v regionálnej agentúre OSN v Bratislave, čiže sme robili to isté. No a preto som robil v Bulharsku a v iných krajach východnej Európe v oblasti lokálnych projektov na začleňovanie Rómov v poľnohospodárstve, v zamestnaní a tak ďalej. A veľmi často ľudia majú nejaké sociálne konštrukty, predstavy o Rómov, ale to nie sú tie živí ľudia. A keď sa človek začína stretávať, robiť s nimi spolu, to je úplne inak. A tiež to bol jeden z mojich cieľov, aby spoločnosť nerómska poznala lepšie život Rómov. A na chvíľku si predstaviť, čo by som robil ja, keby som bol v tej situácii, v ktorej sú Rómovia. Ale preto treba vedieť, v akej situácii sú Rómovia. Aby si to mohol človek nielen tak prečítať a pochopiť len tretinu, ale aby sa nejako v to potopiť a naozaj tomu pochopiť.
Data, ktoré zberáme, to nie je len štatistika. To sú data, na základe ktorých môžeme, a na Slovensku presne kolegovia to robia, pozerať sa, ktoré sú prioritetné lokality, kam treba dať prostriedky, ktorých treba vyvíjať a tak ďalej. Bez tých dát nemôžeme presne vedieť, kto je v najhoršom a kto je v lepšom a nepotrebuje pomoc. A tie dáta presne to pomáhajú. A po druhé, dáta, ktoré máme, pozvalajú sa pozrieť, či robíme nejaký pokrok. Vieme, aká bola situácia pred 5 rokmi, vieme, aká je teraz, no uvidíme, čo sa zmenilo. Alebo vôbec, alebo na horšie, alebo na lepšie. A tu sú dve základné veci, ktoré sú podľa mňa kritérium politických riešení, ktoré sú nasmerované na reálne výsledky. Roma Spirit 2023. Kategória osobnosť. Ildiko Kotlárová, Filiakovo. Viac ako 30 rokov zanietenej pedagogickej aj mimoškolskej práce sa významne zapísal do životov mnohých žiakov. Inšpiruje vlastným príkladom a životnou cestou, schopnosťou prekročiť zaužívané hranice a vydať sa neoblomne za svojim cieľom. Myslím si, že od malička som sa hrala na to, že som učiteľka. A vždy som povedala, že ja raz budem aj učiteľkou a aj to sa stalo. A aj doma mi to dovolili vlastne, aby som sa učila ďalej, pretože u nás nie je zvykom, že olášskí Rómovia učia sa na vysokých školách alebo na univerzitách. Podarilo sa mi to a chvála Bohu, teraz pracujem ako riaditeľka školy. Baví ma táto práca, som veľmi rada, že tu môžem pracovať s týmito deťmi. Pracujem na základnej škole Lajoša Močáriho s vyučovacím jazykom maďarským vo Filakove. Máme tu 306 žiakov, 99% je rómskych žiakov. Som veľmi vďačná tým rodičom, nerómom, ktorí prišli a zapísali sem svoje deti. A vôbec sa necítia, že oni by boli ako segregovaní, pretože sa tu veľmi dobre cítia a veľmi dobre spolupracujú s rómskymi rodičmi. Tu v meste spolu žijeme s Maďarmi, Slovákmi aj s Rómami vlastne a chvála Bohu, žijeme v takom dobrom mestečku vo Filakove, že to nemáme medzi sebou žiadne problémy. Ja si myslím, že to je už poslanie, lebo naozaj, keď mám okolo seba deti, tak pozerám sa na neho a viem, na čo myslí dieťa. Takže asi kvôli tomu veľmi dobre vychádzam s deťmi, veľmi ich mám rada a samozrejme aj oni mňa. Naozaj všetko, vlastne dušu, všetko dáva do svojej práce. Túto školu nesie na svojich pleciach. Môžem povedať, že aj pre žiakov, aj pre učiteľov urobí všetko. Ja si myslím, že táto škola je pre ňu ako život. Chcela by som dokázať ešte to, aby sme nahovorili čím viac detí, že oplatí sa učiť sa ďalej, lebo ak naozaj v živote chcú niečo dosiahnuť, tak majú sa ďalej učiť. A dáme to na vedomie aj rodičom a chceme s nimi ešte viac spolupracovať, aby aj oni pochopili, že ak ich deti budú končiť nejaké stredné alebo vysoké školy, tak budú mať väčší prospech alebo lepšie sa im bude žiť v živote.